Visteria Books a Lemuria uvádzajú knihu Doplaviek napísala a číta Eva Borušovičová. Váš názor. Váš. Mladá žena ide vo vlaku. Je rozvedená, stará sa sama o malú céru a nemá peniaze. Krajina za oknom ubieha a ona sníva. Sníva o tom, čo by sa stalo, keby malý, nešťastný chlapec bez rodičov zrazu zistil, že je čarodejníkom. Kým vystúpi z vlaku, má vymyslený príbeh. Po večeroch ho napíše a pošla do vydavateľstva. Odpíšu jej, že nemajú záujem. Že deti nečítajú a ak aj áno, tak len krátke, stupidné knihy. Môže príbeh prerobiť tak, aby bol krátky a stupidný? Spisovateľka nemôže. Takto je to správne. Práve takto. Ako to vymyslela cestou vo vlaku a napísala na starom písacom stroji, keď jej cerka zaspala. Poslala rukopis do ďalšieho vydavateľstva. A do ďalšieho poslala ho do 12 vydavateľstiev v Londýne, v ktorých si až do skonania sveta budú obúchavať hlavu o stenu, pretože v tom 13. sa nad ňou zľutovali a knihu vydali. Vznikol fenomén zvaný Harry Potter a z osamelej mami sa stala milionárka a zároveň jedna z najštedrejších podporovateľiek ľudí v núdzi. Možno vás na tomto príbehu zaujal jeho šťastný koniec. Mňa fascinuje to, čo bolo pred happy endom. Tých 12 vydavateľov, za ktorými bola schopná Joan Rowlingová ísť, vypočuť si, že jej kniha je na nič a predsa zostať pevná vo svojom presvedčení, že jej príbeh je dobrý práve takýto. Možno poznáte Paola Coela a jeho knihu Alchymista. Povedal, že tá kniha je oveľa lepšia než on sám. Vydavateľa našiel. Knihu vydali a kúpil si ju jeden jediný čitateľ. Jeden. Po pol roku sa predal druhý exemplár knihy, kúpil si ju vraj ten istý človek. Je to zle napísaná kniha, povedal mu vydavateľ. Nie, nie je, tvrdil Coelho. Dajte alchymistovi ešte šancu. Lenže vydavateľ povedal, že stratovi bol dosť. Neskôr Coelho v rozhovore s Oprah Winfrey povedal, že keďže to bol on, kto v knihe napísal, keď niečo chcete, celý vesmír sa spojí, aby vám pomohol, vzal rukopis, šiel k inému vydavateľovi a presvedčil ho, aby knihu vydal ešte raz. A ďalej to už poznáte. Doteraz sa z nej predalo 65 miliónov, je to najprekladanejšia kniha žijúceho autora. Vyšla v 80 jazykoch. Čo tým všetkým chcem povedať? Nuž, Niekedy sa veľmi snažíme a vieme, že sme urobili niečo naozaj dobré. Či je to už kniha, projekt, koláč alebo posun v medziludských vzťahoch, ale ocenenie nepríde. Ľudia to nevidia, nenatchnú sa a vyberajú, kupujú, chvália iné veci. A viete čo? Nevadí. Niekedy satisfakcia príde neskôr, často až vtedy, keď na ňu už nečakáme. Niekedy nepríde vôbec a môže nám to byť ukradnuté, lebo to uvedomenie si skutočnej hodnoty sa spočítava niekde v nás. A to je dôležitejšie než vyznamenania a pochvaly. Niekedy len my vieme, či je niečo úspech alebo nie. Len my vieme, že toto je ono, že sme to urobili tak, ako sme chceli. Je oslobodzujúce oddeliť svoj vnútorný pocit od reakcií okolia, nebyť na nich závislá, lebo vy viete, že tie šaty sú krásne. Hoci mama vám povie, že sú plechové, a kamarátky sa spýtajú, či vás bolela hlava, keď ste si ich kupovali. Vám robia radosť a možno ich budúcu sezónu budú chcieť všetky. Niekedy proti vám stoja veľké autority. Hovoria vám, že to, čo chcete a robíte vy, nikto iný nechce a nerobí. Niekedy sú to ľudia s mocou, vplyvom, peniazmi, prestížou. Ale to neznamená, že majú pravdu. Možno ju máte vy. A takmer všetci veľkí ľudia, tí, ktorí urobili prielom v umení, vede, pokroku, takmer všetci boli nejaký čas na vašom mieste: nepochopení, nepodporení, zdanlivo osamelí. Vydržte. Verte si. Nasledujte svoju vieru, svoj pohľad na to, čo je správne a krásne. Vy ste dôležité. Vy. A vaša vnútorná pevnosť má väčšiu silu a hodnotu než rozhodnutia ľudí v kožených kreslách. Audioknižky sú naša vášeň a preto ich nahrávajú herci s tými najlepšími hlasmi. Môžete si ich vychutnať kdekoľvek a kedykoľvek. Celú knižku a veľa ďalších pre deti aj pre dospelých nájdete na našej stránke Books SK na Facebooku alebo na našom YouTube kanáli Visteriabooks.